Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, som vás privítal tu v tejto sále, kde sme si prišli pripomenúť veľkú osobnosť kultúry, skvelého človeka, veselého človeka, famózneho muzikanta Jarka Červenku. Je mi cťou, že tu môžem stať a skutočne dovolím si poďakovať tým, ktorí sa zaslúžili o to, aby tento koncert mohol sa opakovať každý rok. Poďakovanie patrí Vyššiemu územnému celku, pánovi Mikušovi, pani Malej, osobitne Vilkovi Kubánimu, pretože tento koncert, verím tomu, že bude tradíciou každý rok. Na záver dovolte mi, aby som poďakoval a popriel všetko dobré pani Červenkovej, manželke Jarka Červenku a vám všetkým prajem príjemný, dobrý, pohodový večer. Nachádzame sa v Dome kultúry, kde práve prebieha jazzový memoriál Jaroslava Červenku. Skúste nám niečo bližšie o tomto memoriáli povedať, pretože je to každoročne opakujúca sa akcia. Tak memoriál Jarka Červenku je v prvom rade koncert, ktorý je venovaný na počesť veľkému muzikantovi, obrovskému človeku, Sereďanovi, aj keď sa v Seredi nenarodil, pokiaľ viem, tak pochádza tu nás poza Váhu zo Šintavy, ale muzikantovi, ktorý tu zanechal v ľuďoch veľmi hlbokú brázdu, pamätajú si ho a vo svojich srdciach nosia nie iba hudobníci, ktorých vychoval tu neúrekom, ale myslím veľkými veľmi, veľmi veľa ľudí a nie iba zo Seredy. Trošku netradičný štýl hudby, napriek tomu sem vždy príde množstvo návštevníkov. Čím si to vysvetľujete, že je taký záujem o tento štýl hudby? No v prvom rade k tomu slovku netradičný. On je netradičný dnes a práve tomuto druhu hudby, ktorý tu v pozadí aj znie dnes, aj na dnešnom koncerte začína v úvode, Seredský Dixieland, to čo hrajú, tomu sa hovorilo vždy, že tradičný jazz. No a že tu v Seredi je také veľké zázemie práve tradičného jazzu, vyplýva z toho, že tu niekedy dávno, pred vyššie 50 rokmi, vznikla kapela Ali Jazz Band, ktorá tu pravidelne hrávala v Hutníku 3 či 4 krát do týždňa a vždy okrem tej bežnej, komerčnej, tanečnej hudby, ktorá vtedy bežala a ľudoviek hrala vždy a vždy a vždy a vždy svojhlavo to, čomu sa hovorí tradičný jazz anglickej školy a to tu zanechalo tých ľuďoch. Asi si tak vychovali tých svojich poslucháčov a divákov, že každý, keď prišiel zďaleka, aj zo zahraničia, náhodou potrebovali prespať v Hutníku, alebo prišli sem Pražáci, lebo tu bola veľká posádka, chodilo sem veľa ľudí, tak každý bol mimoriadne prekvapený, že tu sa hrá taká kvalitná hudba, kvalitný, tradičný jazz. A to bolo práve vďaka Ali Jazz Bandu, v ktorom dlhé, predlhé roky hral Jarko Červenka na klarinet. A niekto je organizátorom tohto jazzového memoriálu? V podstate to vzniklo pred pár rokmi. S týmto nápadom prišiel Vilo Kubáni, že by bolo dobre takéto niečo zorganizovať. Takým nestorom toho celého je Vyšší územný celok. Mesto Sereď pomáha, takisto spoluorganizuje každý rok v rámci svojich možností. Tento rok možno trošku viac a myslím si, že je to pozitívne a dobré. Aký je váš vzťah k hudbe celkovo? Tak môj vzťah hudbe je pozitívny, veľmi pozitívny a keď sme boli mladí chlapci, mali sme nejakých 17-18 rokov, tak hudba frčala tu v Seredi, bol tu kopa kapiel, ktoré hrali široko ďaleko v okolí a vždy sa stretávali po kšeftoch, po sobotných kšeftoch v hoteli Hutník a tam zrovna hrával nie Seredský Dixieland, ale Ali Jazz Band, z ktorého vznikol potom Seredský Dixieland a ja osobne som poznal v podstate asi všetkých tých muzikantov, ktorí tam hrali, pretože to boli kamaráti môjho otca a učili mnohých muzikantov tu v Seredi. Môžem povedať Sváťa Malátka, pána Biháriho, jedného, druhého,
potom môžeme hovoriť o Jarkovi Červenkovi, Jankovi Červenkovi a tak ďalej, ktorí boli v Alidžese a Sredský Dixieland v podaní, ako poznáme teraz, ktorému šéfuje Viki Kratochvíľa, Vilko Ondruška, Karol Sucháň, Jožko Holub, Jožko Polák, Maroš Bihári. Myslím si, že netreba predstavovať a stále ide od toho energia a také skutočne dobrá pohoda, dobrá nálada. Ja som veľmi rád, že ich tu máme a dúfam, že dlho im to vydrží, aby takto fungovali čo najdlhšie. Pol metra a 4,30 a to všetko mojou zásluhou a ten je môj, ten sa mi podobá. Z počiatku to bolo milé, akurát to málo spálo.